5. a 6. októbra sa vo Vranove nad Topľou konal už 27. ročník obľúbeného jesenného jarmoku. Tento jarmok je už tradične spojený s kultúrnym programom a aj tohto roku bol obohatený o ochutnávku jedál z kuchyne družobných miest Vranova. Tu v priestoroch pred Domom kultúry naše partnerské mesta pripravili tradičné jedlá, ktoré ponúkame občanom, aby mohli aj takouto cestou spoznať našich priateľov z našich partnerských miest. Sú tu Poliaci z mesta Jaslo, z mesta Boguchvála, potom sú tu Maďari z mesta Mát, sú tu Bielorusi z mesta Brest, sú tu Česi z Bystrice nad Pernštejnem a sú tu Ukrajinci z mesta Sambir. Každá kuchyňa je typická svojimi jedlami. Pripravovali ich priamo kuchári z týchto miest a zároveň ich servírujú a takýmto spôsobom chcú približiť svoje mesta. Niektorí sa aj prispôsobili odevom typickým ľudovým, nachystali svoje stánky tak, aby pripomenuli svoje mesto, aby ho zviditeľnili. My sme prišli z Ukrajiny, z mesta Sambir, Lvovská oblasť a pripravili sme pre vás boršč, pampúšiky, nalešníky so syrom a s mesom a sladké pečivo. Všetko je výborné a chutné. Vše smačno. Přijehali sme z Gvine Bogufava. Pricestovali sme z mesta Boguchvála z Poľska a pripravili sme naše národné jedlá. Predovšetkým žurek s klobásou a bôčikom, ryžu s kapustou a hríbmi, slaninu s kyslom uhorkou, jablkový koláč, tortu so slivkami, perník a tvarohový koláč. Sú to naše národné špeciality. Serník, sú to naše tradičné ťasta. A ktorý recept ľudia najviac kupujú? Najčastejšie pyrohy. Máme tu taký mix. Máme s kapustou, ruské, so šošovicou. Proste mix pyrohov. Mádro je tünk, to kaj hedia járól. Szarvaspörköltöt csinálunk, tejfele szarvaspörköltöt. Prišli sme z mesta Mát z Tokajskej oblasti. Pripravili sme jelení guláš s kyslou smotanou. Použili sme naše špeciálne koreniny a víno. Okrem toho sme pripravili vynikajúce klobásy ako minútky na zahryznutie po vypití dobrého vína. Kuchári z Bieloruska z mesta Brest ponúkli Vranovčanom zemiakové placky s vareným mesom a hubovou omáčkou. Slovenskú kuchyňu zastupovali šikovné kuchárky z materskej školy Juh vo Vranove. Naša materská škola mala dnes na starosti Slovenskú republiku a jej typické jedlo a to je pre Slovákov haruľa alebo zemiakové placky alebo nalešníky, ako sa u nás hovorí. No a aby bolo niečo aj pre fajčbekrov, tak dnes budú aj s meskom. Okrem zemiakových plácik dnes budú aj natierky a to je brinzová natierka. Brinza je takisto typické jedlo Slovákov a myslím, že tam ešte bola škvarková natierka a to je tiež pochuťka. Materská školka Sídlisko 2, pripravili sme pečenú korkovičku, kapustu, knedlík. To je všetko, česká kuchyňa. A prečo česká? Tak zastupujeme českú kuchyňu. Milovníci dobrého jedla si mohli vyberať z naozaj bohatej ponuky národných jedál. Po zakúpení 1-eurového žetónu si každý, kto mal záujem, mohol pochutnať na špecialite, ktorú si vybral. Poľskú kuchyňu a toto sa volá žurek. Výborné. A čo to je žurek? Taká polievka. Ešte ochutnám ukrajinskú. Vybral som si maďarskú kuchyňu. Je to nejaký maďarský guláš, jemne pikantný, ale vynikajúci, super. Mám rád takéto, trošku pikantné a tak. A vyzerá to dobré, je to jelení. Guláš, super. Pyrohy zemiakové sú výborné, teplé. A to sú zástupcovia ktorej kuchyne? Tu, rovno, Poľská. Akciu s názvom Kuchyňa našich priateľov si navštevníci jeseného jarmoku pochvaľovali a brali ju ako chutný bonus navyše. No je to super, paráda. Môže byť, no je to super. Za jeden žetónik sa napapkáme. Som rád, že tieto naše mesta môžu spoznať občania, že široká verejnosť má možnosť sa oboznámiť s našimi priateľmi, s ktorými sa stretávame. Prehĺbi sa tým spolupráca na úrovni našich miest. Na 27. jesennom jarmoku nechýbali ani tradičné grilované a pečené špeciality, stánky s občerstvením, zdobené medovníky či trdelníky, tovar rôzneho druhu ako napríklad odevy, kozmetiku, bižutériu, kabáty, galantériu, hračky, drevené výrobky či ikebany a vence ku dňu všetkých svätých ponúkalo asi 150 predajcov z Poľska, Maďarska a zo Slovenska.